Nahrávam! No, bolo to pred rokom a pol, v septembri na chate. Júl, slnečný, slnko zapadalo za štíty, malinu obrda, ihličie voňalo lesom, medveď si pod kríčkom. To neuhádnete. My sme raz prišli na chatu a ona sedela na svojej mamine. Pamätám si to. Boli sme na chate, bola tam zima. A prišla si. Teda až tretia, lebo najprv tvoja mama a tvoj tato. A nie, Ježiš, to je úplná lož. Veď my sme sa s Jankou stretli už skôr. Ticho, ja som došiel v stredu o 10. aj s novým bicyklom dole domov do Bratislavy z ďalekej Prahy. Sme išli v štvrtok hneď ráno na vlak s Mircom na chatu a som to tam spoznal Janku. Majka mala oslavu v meste a tam Janka prišla. A ja som vtedy žarlila, pretože že príde aj Janka. Janka, to je tá, ktorej tá chata patrí. Tá, čo má tie veľké prsa. Ja sa poznám s ňou teda od jej rodičov a keď sme boli malé, tak sme robili zle Mirovi. Tak sme boli u nich a hrali sme sa na čajičky a tak a to je asi všetko. A teda s radosťou spomínam na prvý sex s Jankou. A zmenilo to obidvom životy, že? Pamätáš si to, že? Na Janku! Janka je dosť suchá, takže s ňou nemám žiadne vtipné príhody. Janka podľa mňa nechce byť vtipná, alebo aspoň si to nemyslí, ale ono to v konečnom dôsledku vtipné je. Ja strašne rád som s Jankou, keď šoferujem. Na Jankine narodeniny! Ja mám jednu vtipnú. My sme išli lyžovať bez rodičov, iba my dve. A potom vlastne vypadli Black, takže sme museli všetky lyže, čo sme mali, čiže dvoje, dať na chrbát a byli sme veľký kopec a potom sme pindali až domov. Vieme na teba. Na Opera House. Keď sa ti nepáči, tak mi ho môžeš fajčiť. Vtipná príhoda o Janke číslo 2. Vtipná príhoda. Ja som už zabudla. Maršal Malinovský. A mali sme urobiť cestoviny. A namiesto 3 strúčikov sme tam dali 3 hlavičky. Keď sme boli malé a naši rodičia vlastne sa úplne ožerali, jak neviem kto. Niekedy už všetci spali. A podľa mňa nespali, tvoja mamina pozerala telku. A my sme vlastne si postavili bunker medzi 2 postele a tam sme boli. A smiali sme sa, ja neviem na čo, a to bolo proste úplne najlepší smiech v živote, aký som kedy mala, lebo som ani nemohla dýchať. Na zdravie! Raz som si tak sedel na chate, na záchode, myslím, že to bolo na záchode. Keď tu zrazu vošla si s svojou mamou. A mama ti tak hovorí, však to pusti tu, však tu nikto není. A myslím, že tento torpedoborec by potopil aj Titanic. Šmakot. Janka, a pamätaj si, že keď nebudeš v Austrálii vedieť, že kedy máš ísť na záchod, tak to bude vtedy, keď ti pôjde hovno z riti. Ahoj Janka, tvojim narodeninám ti s Maťkom želáme všetko len, ale je to najlepšie. Chcem, aby si bola stále zdravá a šťastná, aby si nás mala rada, aby sme do konca života ešte aj s našimi deťmi stále chodili na tvoje chaty a aby to bolo také super, aby si ty bola taká super ako teraz. A vôbec nechápeme, prečo chceš do Austrálie, keď aj tu máme pavúky, hady, krokodíly, mokany a koaly. A keď uvidíš v diaľke v vode plávať môže to byť Janka. Všetko najlepšie. K tvojim narodeninám. Hlavne. Veľa lásky, zdravia, šťastia. Pokoja. Nech sa ti deti osvoja. Veľa šťastia v Austrálii. Budeme ti chýbať, aj ty nám budeš chýbať, aby si sa nám odtiaľ vrátila. A máme ťa veľmi radi. Nechoď. Dúfam, že nám budeš písať aspoň na Facebooku. Ja tam niekedy sa prihlásim a odpíšem ti. Ja neodpíšem, ty tam budeš, keď my budeme spať. A Jani, táto časť videa ide, tu si pozri až v Austrálii. Od seba najlepšie. Že ťa máme veľmi radi. Srdiečka. A vážime si, že vieš robiť mužské a ženské roboty. Aj keď sa z toho všetci smiali, lebo zo mňa sa všetci smejú. Janka, takže všetci. a nenájdi si tam frajera. A nájdi. Lebo aby si tam nezostala. Hlavne nech to nie aborigines, lebo tí veľa chlastajú. Viac ako my 4. A oni majú piercingy tam, vieš kde? Janka, nezabúdaj, že po každom vycikaní aj v Austrálii si treba umyť ruky.
Robí sa to jednoducho. Zdvihneme. Pravá ruka, ľavá. Namočíš. Musíš... Tuto je vec, že mydlo potáhneš. Čaka. Toto je prázdne, ale inak tu ti robím. By to malo fungovať. Asi v Austrálii je to iné. Pošúchaš. Takto. Musíš šetriť vodou, lebo vody je málo na celom svete. Zatlačíš. Zoberieš uterák. Keď je ti málo, si dáš ešte. 1. Zvládaš? Druhá. Ja viem, že ty by si to chcela zopakovať, ale stačí si pustiť toto video ešte raz? Je to rýchly postup, ale je to účinné a na 100% to funguje. Tak. Moje ruky môžem aj oblízať. A teda sa s tebou lúčime.